Pri novom videu a dnes to bude vlog z Poľska, keďže máme jesenné prázdniny a čo iné robiť, takže ideme do Poľska nakupovať. Ja som darčeky. Ideme do Sféry, do Bielsky Bielej. Strašne sa na to teším. Máme tu akož deň pred, je 22:19 a my ideme o 8 ráno, takže tak. Takže tu chcem iba zahájiť tento vlog a vidíme sa zajtra ráno. Morning je 7:30 a ja som sa zobudila už okolo 7, keďže som naučená stavať do školy. Prepačte, ako vypadáme, ja som tu teraz začala, som si poumýla zuby a idem sa nachystať a už pôjdeme, takže idem si teraz umyť tvár. Už som v kuchyni. Ideme na to. No, takže ja si idem robiť skincare a ozvem sa vám potom. Ok, nerešte prečo mám tú čelenku, idem si raz upratať posteľ, takže idem vám tu dať prestrih. Ok, mám to. A ja som si ešte dokončila skincare a teraz sa idem obliecť. Ok, dám si tie rýchle, čo som mala včera. Idem si ešte vybrať tričko. Ok, mám takéto tričko. Ok, môj outfit. Už nestiam sa namaľovať, ešte rýchlo urobiť nejaký účes, lebo nestiame, my už ideme sa vrať. Počkaj, ja si ty vlasy iba rozčišem, lebo nič viac nestínem. Dobre, ja si idem dať ešte mikinu. Ok, takže ja si pohnem. Kos, ktorý tu nemám. Dobre. Ja už sa idem sprať iba peňaženku a potom sa vám ozvem v aute. Ešte pôjdeme do Safari a do Bršky. A boli sme v nejakom Stradavriadu, či čo. Tým mám tašku. A boli sme v Rossmane a v Hebe. A v Douglase sme boli, ale tam sme nič nekúpili, takže ešte ideme do dvoch chodov. A potom už asi, neviem, pôjdeme domov. Boli sme už všade, už ideme asi domov. Super. No, takže už pôjdeme domov, lebo už tu nič nejdeme kupovať. Takže tak, ideme už ku autu. A tak nám to za chvíľu skončí, lebo sa platí na čas, takže ešte možno pôjdeme do Kropu a už pôjdeme, takže tak. Počkať v aute. Pôdohospodárskej platobnej agentúre sa
fotografie. Proste nerešte, ako vypadám, ja teraz striham to video. A my sme potom prišli domov a ja som vám už nič nenatáčala, takže idem vám ukázať ešte taký rýchly haul. OK, kúpila som si takýto čupa-čup z lízatka. Ja už ich trošku nemám, lebo to video bolo točené. No, a potom som ešte takúto masku, to som dostala už na meniny, takže takúto Biodance masku, strašne sa teším, možno bude v nejakom videjku. A ešte takúto masku z perál, alebo ako to nazvať. A to je všetko, lebo my sme potom kupovali veci na Vianoce a tie už sú zabalené, takže to je všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak dajte like a odber a ahojte!